Akorát sme prechádzali cez Šenkvický viadukt. Ako na potvoru sa nám však počas prejazdu alebo za prejazdu cez tento viadukt krátkodobo vypol fotoaparát. Stanica Šenkvice. A akorát vyšiel historický vláčik, keďže dneska sa koná, dneska a zajtra Rendes 2014 je železničné podujatie pre fanúšikov železníc spojených s jazdou a s prehliadkou párnych lokomotív, historických vlakov aj s možnosťou jazdy na historických vlakoch. Pred chvíľkou sme mali možnosť vidieť spomínané mimoúrovňové križovanie cesty so železnicou. Bolo to na začiatku Šenkvíc. Dedinka Šenkvice, časť je postavená v takom nízkom pahorku, môžeme to vidieť po ľavej strane, kde sa nachádzajú záhrady a vinohrady. Nasledovať bude stanica Váhoň. Semafóre oproti sme videli zelenú farbu, čo znamená, že za nejaký čas bude prechádzať v tom smere vlak. Na rozdiel od cestných semaforov je poradie farieb na železnici semaforov opačne. Na vrchu sa nachádza zelená farba, potom oranžová, potom červená a potom oranžová. Váhoň.
rovnako ako na ceste, červená stoj, okamžite, zelená prejazd voľný, keď je oranžová, tak buď upozorňuje na zmenu farby, čiže buď na zelenú, vlak bude prechádzať, alebo červenú. A takisto pre rušný vodiča je dôležitá v tom, že pokiaľ vidí jednu oranžovú, musí zastaviť na nasledujúcom semafóre. A keď vidí dve, tak potom ešte za ďalší. Alebo je to opačne. Na oranžové musí zastať a na dvoch oranžových musí zastať pri najbližšom. Zase mimoúrovňové križovanie trate cez cestu, cesta prechádza popod železničnú trať. Prechádzame cez Cífer. Osobné vlaky idú vždycky na krajné kolaje a práve prechádza vlak. Čiže v tomto smere prechádzajú buď na prvú alebo štvrtú kolaj. Na trati sa samozrejme nachádzajú výhybky umožňujúce prejsť z jednej kolaje na druhú v prípade výlu alebo nejakých udalostí, ktoré si vyžadujú, aby vlak išiel na dvojkolajnej trati proti smere. Takisto, keď prechádzame cez železnicu a vidíme semafor, treba si dať pozor, mnohé z nich majú svetlá do obidvoch strán. V našom smere, keď sa pozrieme, vidíme červenú, ale v opačnom môže byť zelená. Čiže môže prechádzať vlak. To nás môže prekvapiť. Samozrejme, špacierovanie sa po koľajniciach je v živote nebezpečné. Nasledovať bude železničná stanica Trnava. Aha. Štandardné priecestie, nie mimoúrovňové, ale zabezpečené rampami, semafórmi a takisto aj zvukovou výstrahou. Takže nie všetky priecestia sú mimoúrovňové, ako sme mali možnosť vidieť. Zanedlho sa bude pre Trnavou napájať trať vedúca z Kútov cez Šastín, Senicu, Jablonicu, Smolenicu, Bolerás a Trnavu predmestie do Trnavy. Práve prechádzal osobný vlak, poschodový vlak typu push, čiže ťažno tlačný. V tomto smere sme videli, že lokomotíva vlak tlačila. V opačnom smere ho zase ťahá, čiže výhoda týchto vlakov je v tom, že netreba prepájať lokomotívu.
Potom sú obdobné poschodové jednotky, ale bez lokomotívy a motor sa nachádza v strede a na oboch stranách vlaku je potom riadiaca kabína pre ručne vodiča. Napojenie trate z kútov. Budeme míňať pôvodnú trnavskú železničnú stanicu, ktorá doslúžila na prelome 80. a 90. rokov. Potom bola vystavená nová, ktorá už pôsobila značne ošumelo, ale prednedávnom prešla rekonštrukciou. Nie len vonkajšou, ale aj vnútornou. Na úseku nástupič sú ešte pôvodné polanice.